Pane Bože, no kde je? Veď pred hodinou volala, že ju pustili. Tu je naša celebrita s novinových titulkov! Konečne doma! Babi! Oh, ty si nás hrozne vydesila. Ako ti je? Nikdy mi nebolo lepšie. No, a ja som si myslel, že už ťa budem musieť zachraňovať, ale ako vidím, ty sa s prehľadom zachrániš sama. Šťastie praje pripraveným. A ty si vždy na všetko pripravená. Vítaj, Zorka. Sme šťastní, že si doma. Ak dovolíš, pre túto príležitosť sme pre teba so Svetlankou pripravili toto fajnové špeciálne vínko z Maďarska, z Tokajskej oblasti. Jerguš, fajnové víno má akurát uspí. Emil, nalej našu domácu pálenku. Teda, Zorka, tento tvoj ostrý jazyk mi normálne chýbal. Ťahať žandáro za nos je môj koníček. Nikdy som nebola šťastnejšia. Tak, nech sa páči. Nech sa páči. Nech sa páči. Tak, žena. A na zdravie. Na zdravie.